Deti. No, čo je, ocino? No, viem, že vám to poviem takto dosť narýchlo, ale ideme sa sťahovať. Čo, a kam sa ideme sťahovať, ocino? No vlastne som si našiel novú ženu, takže budete mať novú maminku. Čo? Tak to som nečakala. No, tak sa pobalte, lebo zajtra odchádzame. To ako naozaj? Áno. Okrem toho, má tiež jednu dcéru, asi tak v tvojom veku, Daniela, takže si určite budete rozumieť. Super. A prečo sa ideme teda sťahovať? No však ideme sa sťahovať k ním, lebo oni majú väčší dom, vieš. A tento náš je už taký dosť starý, tak aspoň budeme tam v lepšom dome. No dobré. Tak si všetko pobalte a pôjdeme. Dobre. Len si dopijem tento čaj. A idem. Áno, poďme sa zbaliť. Som pobalená. A ja som už pobalená. Ešte si tam zbalím tento madrac. Ten si tam ešte nebal, však ešte budeme spať. Áno. Ocino, už sme pobalení. Áno, super. Ja ešte pobalím túto poličku, čo tu máme. Tak. A to je všetko. A ako ďaleko býva? Tak hodinku cesty. No dobre. Tak deti, je ráno, poďte, vstávame. To už? Áno. To už ideme preč? Áno, len sa naraňajkujeme. No dobre. Pozrieme sa, čo máme také na raňajky. No čo budeme jesť, ocino? No vlastne nič nemáme, nevadí, potom si niečo dáme. Tak poďte, zoberte si veci a ideme. Ocino, čo s týmto bytom? No ten potom predáme neskôr. Zatiaľ to tu necháme tak. No dobre. Tak zoberte si veci. Počkať, ešte ten madrac. Tak, už sme tu. Počkať, to naozaj? To majú takýto veľký dom? Áno, má veľa poschodí. Wow, a tam je bazén. To nie je bazén, to je výrivka. Wow. No poďte. Ahoj, láska. Ahoj, miláčik. Už sme tu aj s deťmi. Tak ahojte, deti. Ty musíš byť malá Miriamka a ty si Danielka však? Áno. Tak ja som Amélia. Keď chcete, môžete ma aj volať mamina. Nechám to na vás. A toto je moja dcéra Alžbetka. Čaute. A Alžbetka má tiež 12 rokov, rovnako ako ty, Danielka, takže si určite budete rozumieť. No tak to dúfam. No, už som aj zariadila vlastne vám dvom izbu, Miriamka a Danielka, a budete mať spoločnú izbu, hádam vám to nevadí. Nie, my sme aj predtým mali spoločnú. Áno. No, tak sa môžeme ísť pozrieť hore. A inak toto je naša upratovačka a kuchárka, volá sa Klaudia. Dobrý deň, rada vás poznávam. Wow, vy máte upratovačku aj kuchárku? No, poďte teda hore. Ukážem vám vašu izbu. Jupi!
Tak, tu je takto chodba a tuto má vlastne Alžbetka izbičku. Môžete sa ísť aj pozrieť, keď chcete. Wow, toto tu je brutálne. Wow. No a Alžbetka má celkom veľkú izbu. Tuto má takýto šatník. A takto má vlastne posteľ. Aha. A kde máme my izbu? No vy budete mať hneď tu vedľa izbu. Toto je vaša izba. Prepáčte, že ešte takto vyzerá, ale toto je len také na teraz. Potom neskôr to tu vymalujeme a tak, ako budete chcieť, lebo nevedela som presne, ako by ste to tu chceli mať. A neskôr možno zariadíme aj ďalšiu izbu, že by ste vy dve mali oddelenie izby, že vlastné izby. Zatiaľ budete takto. Wow, to je krásna izba. A tu môžem spať? To je tvoja postielka. Wow, a to tu tiež môžem? Áno, to je pre teba. Jupi! Wow. To mám celú posteľ pre seba, takú veľkú. No. No, tak sa vybalte a potom príďte na druhé poschodie. Tam máme kuchyňu a najeme sa spolu raňajok. Mali ste už raňajky? Ešte nie. No, tak to je dobré. Tak a ja si zoberiem kufor zase k tebe do izby. My budeme dva spolu. Tak, super, teraz si to tu môžem všetko vyložiť. Vlastne ten madrac nepotrebujem. Tuto mám leňochoda. Moje šaty. A leňochodovú knižku. No a ja si všetko vyložím. Tak, tu mám sprchový, kefu, môj denníček, nejaké oblečenie, tu mám pero, zubnú kefku a plavky. Toto mám všetko. Ten kufor si môžeme dať sem. Aj ty, keď chceš, môžeš si tam dať. Dobre. Ideme už dole. Tak, pôjdeme dole. Wow, tu je to aké pekné. Majú brutálny dom. Ani nie dom, oni majú fakt, že veľkú vilu. Oni musia byť veľmi bohatí. No to určite sú. Wow, vy máte telku? Môžem potom pozerať na nej? Áno. Čo, vy nemáte telku? No, my sme nemali telku. To by som nevedela bez toho žiť. Wow, čo to máme na raňajky? To som všetko uvarila. Tam máte nejaké chlebíčky, ústrice a tak. No, ja si určite dám jednu ústricu. Ja si dám chlebík. A ja. Ja si dám toto. A ja. Tak, ja som už dojedla. Aj my sme už dojedli. Čo chcete dneska robiť? Mali by sme sa trošku spoznať a tak. A my tu budeme odteraz bývať navždy? No, áno. Teraz sme jedna veľká rodina. Wow. Slúžka, môžeš mi prosím ťa urobiť maču? Jasné. A vy si nedáte niečo, kávičku alebo tak? Nie. Ja by som si dala čaj, keby máte. No, ja nepijem obyčajný čaj, ja pijem iba matcha čaj. Aha, a mohla by som taký tiež vyskúšať, ako máš ty? No, to je môj, ty ho nemôžeš. Ale Alžbetka, musíme sa podeliť o veci.
Ja som vedela, že toto nebude dobrý nápad. Sem ťahať nejaké cudzie deti. Môžeš prestať takto rozprávať? Sú to tvoje nové sestry. No dobré. Neboj sa, Alžbetka, už ti idem robiť tú maču. Urobte jednu aj Danielke. Áno, jasné. Alžbetka, ty chceš do svojho pohárika? Áno. Do toho mašličkového chcem. Áno, jasné. Tak to porobíme. Tak, dievčatá, tu máte tú maču. Toto je pre teba, Alžbetka, toto je pre teba, Danielka. Áno, ja som Danielka. A môžete ma volať aj Daniela, keď chcete, mne to jedno. No, dievčatá, nejdete si tú maču vypiť von? Áno, mohli by sme ísť všetci spolu von. Tak poďme. Ukážem vám ešte, čo máme na záhrade. Super. Prosím ťa, už nekruť toľko tými očami. Tak, poďte tadiaľto. Tu si môžete sadnúť. To máme taký ako keby minibar a tuto máme aj nejaké maškrtky a pitia. Tuto v tejto mini chladničke môžete si zobrať, keď chcete. Ocino, môžem? Áno. No tak ja sa teda pozriem. Ja chcem tento banánik. Dobre. Môžete si to tu vypiť. Alebo keď chcete, môžete ísť tam dopredu, tam už ste boli. Viete, tam, kde sú tie lehátka. Ja si idem na lehátko. Aj ja idem určite na lehátko. Ja chcem ísť na túto vysokú stoličku. Musela si ísť aj ty na lehátko. Ja som prvá povedala, že tam chcem ísť. No dobré. Vieš, ale toto sú moje lehátka, lebo my sme ich sem s maminou kúpili. Však dobre, a nemôžem si sem sadnúť? Však môžeš. Dobre, ale sem nie, lebo toto je moje lehátko. Dobre, tak ja pôjdem sem. Dobre, tam môžeš. Lebo ja chcem byť pri tomto jednom stole sama. Dobre. Takže ty si Alžbetka? Áno. A čo také rada robíš? No, ja sa rada malujem. A ešte... No, neviem už. Aha. A ja sa rada malujem, ale nemám moc malovatiek, takže... Momentálne sa moc ani nemalujem. Aha, ja ich mám úplne že veľa. Mňam. Táto mača je úžasná. A ja ju vyskúšam. Fakt je výborná. Toto je moja úplne prvá mača, ešte som ju nikdy nemala. To ako naozaj, ako si ešte nikdy nemohla mať maču. No, neviem. Od akej značky máš tú sukňu? Tuto? No tak to nie je zo žiadnej značky. To ako naozaj? To je bez značky? Áno, my nekupujeme značkové oblečenie. Tak to by som nedokázala takto žiť. To by som sa hanbila len výjsť von bez značkového oblečenia. Ja mám všetko od tých najdrahších značiek. Aha, super, no. Čo tu robíte, dievčatá? Pijeme. Super, a ja si pijem. Toto je úplne úžasné. A ako sa máš, nová sestra? No, keď ste prišli, tak už moc dobre ani nie. Prečo takto rozprávaš? Však sme len dneska prišli. No, to je pravda. Ani sme si nespravili nič zlé. Dobre, ale... Len ste prišli a už si mi vypila z mojej mači. No tak to som nevedela, že ti to bude vadiť.
No, ja neviem, proste doteraz som bola jedináčik a tak sa mi to aj páčilo. Nechcela som mať ďalšie sestry. Vieš, aj ja som iba včera zistila, že dneska sa sem nasťahujeme. Ale nebudem, hádam, takáto zlá na teba. Presne tak. Keby ste boli aspoň normálni. Ja som to aj mamine hovorila, že ja nechcem, aby sem proste prišli nejaké chudobné deti. Ale bohužiaľ, no, prišli chudobné deti. Jakže chudobné deti? No však ty si ešte nikdy nemala maču a nemáte doma ani telku, ste povedali. No nemali sme na telku peniaze. No vidíš. Ale dobre, dám vám šancu. Dúfam, že nebudete takí chudobní, ako vyzeráte. Lebo ja nenávidím chudobu. Dobre. A vy ste tu vlastne doteraz bývali iba ty a tvoja mamina? Áno. A bolo nám tak dobre. Len ja a moja mamina. A ty nemáš ocina? Nie, nemám ocina. Však ani ty nemáš mamu. No, moja maminka, ona už odišla. Vieš, lebo ona jedného dňa proste tak vyletela a potom odišla tam do neba. Aha, dobre. Aj môj ocino odišiel do neba, predstav si. Decká, ako sa tu máte? Už ste sa trošku zoznámili? Mami, ja tu nechcem byť s touto chudobou. Prosím ťa, Alžbetka, čo to rozprávaš? Mám sa za teba hanbiť? Mami, ja som ti hovorila, že nechcem, aby si sem proste nosila žiadne chudobné deti. Prosím ťa, pristaň, sú to tvoje sestry. Nevšímajte si ju dobre. Ona je takáto protivná niekedy. Ona si len dneska musí zvyknúť. No dobre, ale bola naozaj zlá na nás. No ja viem, ona taká niekedy je. Bla bla bla. A ty si teda teraz moja nová maminka? Áno, už som to povedala. Takže ja mám teraz dve maminky, lebo jednu mám hore a teba mám tu. No. Dobre, deti, čo chcete dneska robiť? Môžeme ísť do toho bazénu. Ale oni nemajú bazén. To je výrivka, Zlatko. Chceš ísť do výrivky? Áno. Tak sa môžete ísť prezliecť do plaviek a pôjdeme do výrivky. Čo vy na to? Áno, idem. A ja tam môžem ísť? Jasné. Aj ty, Alžbetka, sa prezleč, nech ideš s nimi. Ja s nimi nechcem ísť, ja pôjdem potom neskôr. Ale Zlatko, mali by ste sa trošku spoznať. Dobre, mami, tak idem. A ja sa idem prezliecť. A my si tu môžeme sedieť a budeme sa na nich pozerať, jak sú potom vo výrivke.